Takže vítajte pri mojom prvom let's play z Minecraftu. Bude ich celkom 20 a ja sa volám Arsofbig a chcel by som na začiatok ukázať, urobím si nový svet, takže dáme takto, prečo sa kreatív, dobre, nevadí. Urobíme si teraz niečo v kreatíve, potom dojdeme na survival, dobre, takže ja by som chcel nájsť taký ďaleký ostrov a spojiť ho spolu s tou železnicou, ktorú robíme teraz, hej. Robil by som takú menšiu železničku, a potom by som to dal ako na server a by ste mohli na ne chodiť. A ja by som dal iba špeciálne pre vás, tých, čo by vám chceli ísť na ten server, na tento server. No a tak ďalej. Tak proste tento server bude občas prepínať. No nie prepínať, ale že bude buď kreatív alebo survival. A väčšine bude survival. Toto robíme kreatíve. Poďme sa pozrieť, či tam je taká zem. Áno, je. Takže by som rád urobil takú cestičku. Dobre. Tam by bola taká nie radnica, ale proste niečo ako... Proste tu sa nastupuje. Dáme tomu. Napríklad ešte, tu sa bude nastupovať. Neviem, koľko ľudí tu bude. Ale určite budem server dám, pokúsim sa, že čo najmenej nejakých 15 ľudí, 20 ľudí by mohlo byť na tom serveri a tak, no, ešte uvidím, neviem. Dobre. Tu by bola taká truhla, veľká. Takto jedna. A tam by boli veci, ako sú minecarty a také. Aj zbranie by som robil takú PvP arenu. Všetko by som to spravil. Ešte by to bola bitka. By sa to mohli byť a všetko. Aby to mohli vlastne... No tí, čo by tam majú ďalší ostrov, môžu budovať. A hlavne by som poprosil, keby to ste tak neničte tieto kolenice. Asi doma by sa to nedalo zničiť. Aspoň čo. No a tak ako som hovoril, že dám to iba tým, čo by vám chceli. A kamarátom. Som bol ochotný vám poslať heslo tohoto serveríku, aby by ste mohli ísť kľudne naň. Mám hlas? Dobre, mám. Trošku som ešte chorý. A ešte v tomto videu by som chcel stihnúť robiť tie kolenice. Ale mali by byť dve po sebou, takže ešte robím jedno. Dobre.
A vlogy budú určite. A neviem kedy, ale budú. Dneska som chcel jeden točiť, ale tak určite dneska nie. Možno, že zajtra. Tak zajtra radšej. A to som hovoril. Tak pôjdem von tak zajtra. Idem do školy. No, teraz je nejako 20 hodina 50 minút. Dneska som už natočil 2 videá. No, 2. Jedno mi nevyšlo. Potom som natočil Flippy Birds. To mi celkom vyšlo, aj keď ešte malo byť 5 minútové k tomu. Budem točiť také videa, že 5 minút jedna hra, 5 minút druhá hra. Zatiaľ môžem točiť zatiaľ 10 minútové sa mi zdá. A už tam budeme za chvíľku. Chcel by som tam urobiť takú diamantovú, to by bolo trošku prehnané. Krádlo by sa to. Tak, zlatú alebo ironovú. Nie miestnosť, ale toto. Portál by som chcel robiť veľký. Teraz neviem, ako sa robí. Som zabudol, že... A to sa mi zdá, že tu sa dá hoci ako... Ešte by som chcel dať... že pozrite si Adama... Nie Adama, ale... Nie Adama Žeka, ale... Niekto iný úplne. Jak sa volá niekto. Nie Adam Žek, niekto iný. Iný youtuber. Harddisk sa volá. Pozrite si Harddiska. Adam Žek, to je kamarát. To nič. Pozrite si Harddiska. Ja som ešte nevidela, ty tiež kamarát. Ale by som ho vedel pozrieť. Skúste si ho pozrieť aspoň raz. Dajte mu prosím nejaké lajky. Odbery a lajky, ne? Dobre, a sme tu. A aby som nezabudol sa zmieniť, tomu do sebe by som dával iba Čechom. A Slovákom. Český a slovenský, ale to až po tej 20. epizóde. Špeciál. A ak tak by bol aj vianočný špeciál, možno. Vidím. Iba možno. Sa mi vybala taká. Počkaj. Chodím jedno. Ticho, nič nevidím. No za chvíľku už aj to končíme. Tam sem na chvíľku. Urobíme toto a už končíme. Som mi raz vypol. Som mi dotočil. Sa mi to neuložilo, tak toto točím už po 4. krát. Nevyšlo video. Tak to hodím za kamerou. Potom na budúce uvidíte. Hopla. No a keď už tak zajtra by som mal ten vlog a
ešte jedno video o Minecrafte, takže to by bola prvá epizóda a to by bola druhá. To by bolo aj za chvíľku, aj všetko. Ešte dostaneme toto. Môžem prekočiť limit 10 minút asi. Neviem koľko je tam limit. Asi 10 minút. Ja sa s vami vylúčim. Čau, čau.